Dobrý deň. Dnes vám ukážem tento moderný rodinný dom, ktorý ponúka perfektné prostredie pre váš komfortný život. Tak poďte si ho spolu so mňou pozrieť. Obývacia časť ponúka dostatok miesta na posedenie aj pre väčší počet hostí a zároveň poskytuje príjemný výhľad na terasu a do záhrady. Táto grilovacia časť je klenotom tohto domu. Tento dom spája praktickosť, priestrannosť a komfort, čo je ideálnou voľbou pre vašu rodinu.